Veľkosť skontrolovaná, váha skontrolovaná, všetko aktuálne. Takže Lisa, zdá sa, že všetko prebieha v poriadku. Povedz mi niečo o škole, ako sa ti darí? No vieš, mám rada školu, najmä matematiku a biológiu. Neskôr sa chcem stať doktorkou. Výborné, skvelý nápad. Čo ťa k tomu vedie? Myšlienka chrániť ľudí, zapojiť sa do boja proti najnebezpečnejším chorobám, vždy hľadať lieky, ktoré by raz mohli zachrániť mnoho životov. To je pravda. Je to zodpovednosť a jasný, nepretržitý boj o každodenný život. Vezmi si napríklad čierny kašeľ. Čierny kašeľ? Pred 10 rokmi o ňom už nik nehovoril. Ale teraz si uvedomujeme, že ľudia nie sú pred ním chránení po celý život a čierny kašeľ je príčinou onemocnenia u bábetiek do 6 mesiacov ich života, ktoré ešte nemajú vybudovanú imunitu. Bláznivé, že? Áno, Lisa, máš dobré informácie z danej oblasti. Najhoršie na čiernom kašli je to, že vo väčšine prípadov je hlavným zdrojom prenosu infekcie na bábätká matka, otec a príbuzný. A nezabudni ani na zdravotnícky personál. Sme prví, ktorí by mali byť preočkovaní proti čiernemu kašľu. Čo ty myslíte, pani? Prečo hovoríte mali by? Nemusíte sa dať preočkovať ako zdravotnícky personál? Tomu neverím. Vo viacerých zdravotníckych zariadeniach bolo zaznamenané šírenie čierneho kašľa. Pôvodným zdrojom čierneho kašľa môže byť pacient, návšteva, rodinný príslušník alebo zdravotnícky personál, ale zdravotnícky personál je viacej ohrozený nákazou čiernym kašľom ako bežná dospelá populácia. Zdravotnícky personál nakazený čiernym kašľom môže zostať bez povšimnutia, pretože symptómy u dospievajúcich a dospelých sú nešpecifikované a môžu byť na nerozoznanie od iných infekcií dýchacích ciest. Toto môže mať za následok vystavenie iných zdravotníckych pracovníkov, pacientov a návštevy infekcií čierneho kašľa. Nedávne odhady naznačujú, že až 9 zdravotných pracovníkov je v priemere vystavených každému zistenému prípadu čierneho kašľa s oneskoreným diagnostikovaním. Očkovanie zdravotníckych pracovníkov proti čiernemu kašľu ich ochráni a zníži zásobáreň čierneho kašľa. A tým sa potenciálne zníži vystavenie osôb so zvýšeným rizikom vzniku komplikovaných infekcií čierneho kašľa, ako sú napríklad bábätká.